Kamoši, ahojte. Dejú sa také veci, že proste nám fejkujú dosť naše profily, dajú si tam tú istú fotku, v princípe aj to isté meno s menším rozdielom, čo si vy väčšinou nevšimnete, kopírujú naše videá a podobne. Takéto účty samozrejme nahlasujeme, čo je ale problém, že stále viac a viac ľudí takýmto účtom naletia, čiže pošlú peniaze na nejaké nezmyselné linky a potom obvinujú nás, že sme ich oklamali. Takže naozaj si na toto dávajte pozor. Neposielajte peniaze ľuďom, ktorí vám sľubujú, že budete milionári z večera do rana, ktorí vám proste neukážu nejaký ten proces a podobne. My aj tak väčšina, myslím, že všetci dávame aj storky na naše profily, komunikujeme prevažne aj v hlasovkách alebo vo videosprávach, snažíme sa vás pýtať a tie fejkové profily často komunikujú tak, že raz sa vydávajú za chlapa a potom za ženu, potom je tam nejaký neurčitok a proste celé je to také kostrbaté, tak sa naozaj nedajte obabňať, dôverujte, ale preverujte, prípadne napíšte tomu danému človeku, čo si myslíte, že je to on na jeho skutočný profil, na ktoré vás stále upozorňujeme, no a dávajte na seba pozor, pretože naozaj potom je už zbytočne plakať nad rozliatým mliekom. A žiaľ, robí to zlé meno aj nám, aby prichádzate o peniaze, takže dávajte skutočne na to pozor.